lebo chceme povedať rázne nie ruskému zákonu. Chceme povedať hlučné nie zákonu, ktorý je v rozpore s ústavou aj právom Európskej únie. Podľa analýzy Via Juris navrhované opatrenia sledujú jasný cieľ: stigmatizáciu a obmedzenie aktivít občianskych organizácií. Neprimeraná administratíva pre neziskové organizácie, nejasné kontrolné právomoci s rizikom ich zneužitia na pomstu, porušenie základných práv, vrátane slobody združovania, práva na súkromie a zákazu diskriminácie, stigmatizácia a represívne účinky na občiansku spoločnosť. Toto všetko predstavuje ruský zákon o mimovládkach. Poďme spoločne pred parlament a povedzme poslancom, čo si o tomto návrhu zákona myslíme. Nebudeme ticho! Nebudeme ticho! Nebudeme ticho! Slobodu Ukrajine! Slobodu Ukrajine! Slobodu Ukrajine! Slobodu Ukrajine! Hanba tejto vláde! Hanba tejto vláde! Hanba tejto vláde! Hambíme sa za pizza! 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 Slobodu si nedáme! Už ho majú, už ho vezú vo svojich nápoch. Upália ho na hranici, zobral sa pánom. Slobodu Ukrajine! Slobodu Ukrajine! Slobodu Ukrajine! Keby to nebolo klišé, povedala by som, že vás pozdravujem zo samého srdca Slovenska, z mesta pod Urpínom, z mesta plného slávnych osobností od Mateja Bela cez Michala Hanzuša až po oboch finalistov poslednej súťaže o prezidentský úrad. Aktuálny premiér Fico sa počas uplynulých mesiacov niekoľkokrát pýtal, prečo sa stretávame na námestiach, prečo kráčame ulicami. Hovorieva, že nevidí opodstatnenosť našich obáv. Dovolím si odpovedať mu slovami nášho prvého československého prezidenta Tomáša Garrigua Masaryka, ktorý povedal, že skutočnej demokracii nestačia inštitúcie. Ona potrebuje ľudí. Ľudí živých, veriacich v poslanie svojho štátu, ľudí spojených ideou. Preto sme tu.
idea Európy, slobody a demokracie. Nás, ktorí sme tu dnes, i naše priateľky a priateľov z celého Slovenska, ktorí sú v uliciach našej krajiny rovnako už 15. týždeň. Idea demokracie ako typu ľudskej kultúry rastúcej z všeobecne zdieľaného mravného poriadku. Demokracie ako ducha verejného života. Slovami posledného československého prezidenta Václava Havla, demokracie ako úplne špecifického druhu zodpovednosti za svet. Krvným obehom demokracie je občianska spoločnosť a jej chrbtovou kosťou mimovládny sektor, ktorý tvoria organizácie, ktorých každodennosť a neoddeliteľnosť od našich životov si často ani neuvedomujeme. Vyzývame vás, poslankyňa a poslancov Národnej rady, ktorí ste vo voľbách v septembri 2023 dostali politický mandát, aby ste vyjadrili jasné a zreteľné nie zákonu, ktorý útočí na samotné základy demokracie v našej krajine. Obdivovatelia a presadzovatelia autokratického vládnutia rozhodli postaviť hrádzu nezávislým občianskym inštitúciám, ktoré sa usilujú spútať, šikanovať, podrobiť si a kontrolovať. Jeden z najproblematickejších bodov tohto zákonu je zisťovanie mien, či už ide o darcov alebo členov mimovládok. Viem si predstaviť, ako budú vládne úderky prepájať jednotlivé údaje, zisťovať, kto je kto je kde a vymýšľať postupy, ako týmto ľuďom skomplikovať život. Na Tatrou sa blízka hroní divový